rozbitý ako chliebik. Vás zdravím ráno o koľko hodín? 5, 6, 10, 20, to je jedno koľko hodín. Dôležité je čo? Že sme to tu dneska uzavreli, ale už teraz vás pozýva ja, čiže... Teraz to bolo do piť. Mám asistentov, dobre, rovno troch. Kde to je? 13. augusta, to bude pravdepodobne čo? 5. alebo sobota? To si zistíte, to je jedno. 13. augusta v Nosiciach, to ani neviem kde je, ale vygooglím, na veľkú akciu leta. Vonka na ihrisku. Pôjdeš aj ty? Poď aj ona, to je jedno. Takže nezabudnite 13. augusta si poznačiť a nájsť na mape a nahodiť do navigácie Nosice! Pretože Videoldisk Mix tam poprvýkrát zavítá a budeme pod hviezdatou oblohou. Predpokladám, že usporiadatelia sa postarajú o to. Znova spomína na tie najväčšie videohity, budeme piť, tancovať, súťažiť, rozdávať ceny a proste všetko to, čo Videoldisk Mixu vždycky patrilo a vždy patriť bude. Čiže dobrá zábava. No, a čo som ešte, počkajte, ešte pozriem do ťaháku. Blablabla. A DJ Rosso, takže nebudem sám, paráda. Budeme dvaja. Výborne, to som dávno nemal. No, ráno je tam nejaká súťaž, blablabla. To si nájdete na nete, nebojte sa. A večer, hasičský areál Nosice, začiatok tanečnej party 22:00, súťaž rôznych druhých, blablabla. Ja sa na teba hasičky, žabky a hasiči z Nosic. Teraz otázka je, na koho sa teším. Tešia sa na teba. Aha, to budem asi ja. Dobre, a ja sa teším na vás. Žabky a hasiči. 13. augusta, nerob si plány, všetky cesty vedú do... Ja sa to naučím. Do Nosic. Budeme sa nosiť. Dobre, to je všetko.